11. september 2001. Deň, kedy celý svet sledoval najhoršie teroristické útoky v histórii. Temný začiatok nového milénia sa zapísal do dejín krvavým písmom. A nie je žiadnym tajomstvom, že ohľadom tejto udalosti vznikli rôzne konšpiračné teórie a rôzne dohady o tom, ako to všetko bolo. Už je to skoro 23 rokov od tejto udalosti a doteraz ľudia nesúhlasia s oficiálnou verziou, ktorá nám bola povedaná. Ale o konšpiračných teóriách toto video nebude. A pozrieme sa na inú stránku 11. septembra, kedy celý svet sledoval, ako sa dva najvyššie mrakodrapy v New Yorku rútia k zemi. Internet v roku 2001 bol úplne vedľajšia záležitosť a k informáciám sa ľudia dostávali, povedzme, s menším oneskorením. Jedine prostredníctvom novín, televízie alebo rádia. Ako to však prebiehalo na Slovensku? Ako Slováci reagovali na udalosti 11. septembra 2001? Ako na to reagovali slovenskí politici? A ako na to reagovali naše médiá? K tomuto videu som dostal inšpiráciu skrz youtubera menom Segment. Český YouTubeový kanál Segment totižto spravil perfektné video o tom, ako prebiehal 11. september v Českej republike a v českých médiách. Ďakujem za inšpiráciu, snad to nebudete brať ako vykrádačku, ale poďme sa pozrieť, ako to vyzeralo na Slovensku. Vítam vás pri novom videu. Prvé prerušenie vysielania na Slovensku 11. septembra 2001 priniesla STV2. Toto mimoriadne vysielanie začalo v strede nejakého bečkového seriálu. Celé toto vysielanie bolo iba streamom z americkej televízie CNN a aby ľudia na Slovensku aspoň trochu rozumeli, čo sa deje, rovno za pochodu to bolo celé prekladané do slovenčiny prekladateľom. Nikdy by som si ju poriadne neobzeral. Andy bola s ministrom Pavelom v Južnej Amerike a tu máme telefón z Pentagonu, korešpondent pre vojenské otázky Jenny. Rozumieme, že si vo vnútri toho obvodu. Verím, že sám prekladateľ sa snažil všetky dôležité informácie rýchlo preložiť a podať čo najlepší výkon. Aj keď chápem, že vtedy to muselo byť dosť ťažké, nakoľko to bolo narýchlo. 50 strát na životoch, pravdepodobne to bude viacej ako 100. Ale pokiaľ ide o nemocničnú pomoc, všetky nemocnice sú pripravené a všetky nemocnice prijímajú. Musíme predovšetkým ľudí vyzvať, aby boli pokojní, aby evakuovali spodný Manhattan. Pochopiteľne z jeho hlasu bola cítiť nervozita, snažil sa všetko do detailu preložiť a musím povedať, že z jeho slov naozaj bol cítiť aj strach. Strach sa samozrejme začal šíriť aj Slovenskom. Neprevládal iba USA, pochopiteľne. Ja som mal v tej dobe 4 roky, ale pamätám si úplne presne, ako to prebiehalo u nás doma. Môj starý otec počul v rádiu, čo sa stalo, rýchlo pribehol do obývačky so slovami: asi začala 3. svetová, a zapol televízor. V obývačke sme netrpezlivo čakali na večerné televízne noviny televízie Markíza a už keď ste počuli to intro, a hlas mladého Janka Tribulu: Spojené štáty americké sa dnes stali terčom najväčšieho teroristického útoku v svetovej histórii. Napriek tomu, že to bola taká obrovská udalosť, Markíza si to neodpustila a musela dať do správ aj niečo z našeho malého Slovenska. Výplaty, sociálne dávky a dôchodky na účtoch klientov Devín banky by sa mali začať vyplácať tento týždeň. Odborári a zamestnávateľia nesúhlasia so zvyšovaním cien plynu. A potom to začalo. Všetko stíchlo. Aneta a Patrik nám mali ukázať, čo presne sa stalo 11. septembra 2001. Dnes večer s Anetou Paríškovou a Patrikom Švajdom. Dobrý večer. Dobrý večer. Dnešné televízne noviny začíname šokujúcou správou. Spojené štáty americké sa stali terčom najväčšieho teroristického útoku v svetovej histórii. Teroristi navigovali unesené dopravné lietadlá na Svetové obchodné centrum v New Yorku a na budovu Pentagonu vo Washingtone. Ďalší Boeing 767 sa zrútil neďaleko Pittsburghu. Pred ministerstvom zahraničných vecí zas explodovala bomba.
Všetko sa začalo pred 9 hodinou ráno newyorského času, keď do jednej z budov Svetového obchodného centra narazilo lietadlo. Vo chvíli, keď na miesto dorazili prví záchranári, asi o 18 minút, narazilo do Svetového obchodného centra ďalšie lietadlo. Informácie v tento deň na Slovensku boli dosť nepresné a boli podávané narýchlo. Veľakrát sa slovenskí moderátori prekecli alebo sa pomýlili. Po následných 4 explóziách sa obidve výškové budovy zrútili. Po akých 4 explóziách? Spolu bolo dnes unesených 9 lietadiel. 9 lietadiel? Z horiacich budov vyskakovali a padali ľudia. Tisíce osôb utrpeli zranenia. Počet mŕtvych zatiaľ nie je možné odhadnúť. Starosta New Yorku Rudolph Giuliani povedal, že atentáty si vyžiadali obrovský počet obetí. V budove Svetového obchodného centra pracovalo približne 50 000 ľudí. Celé Slovensko potom vo večerných správach na televízii Markíza mohli vidieť, ako druhé lietadlo vráža do južnej veže Svetového obchodného centra. V roku 2001 ešte nebola taká cenzúra, aká je dnes. A v roku 2001 sa Markíza nebála dávať zábery ľudí, ktorí padajú zo severnej veže. Vtedy si už všetky americké televízie stihli rozposlať všetky dýchberúce zábery oboch mrakodrapov. Na Slovensku, teda konkrétne asi na celom svete, sa sprísnili bezpečnostné opatrenia na ochranu územia. Politici z celého sveta vyjadrovali svoju úprimnú sústrasť, ako napríklad Fidel Castro, Vladimír Putin a príhovorom nešetril ani Mikuláš Dzurinda. Drahí spoluobčania, už tretí deň sme v myšlienkach s ľudom Ameriky, s príbuznými a spoluobčanmi tisícok obetí hanebného aktu terorizmu a agresie. Nie len my, oficiálni predstavitelia štátu, ale aj mnoho našich občanov našlo vhodnú formu, ako spontánne tlmočiť poza oceán svoj zármutok a účasť. Vojna bola na spadnutie, aspoň tak mi to hovoril môj starý otec. A deň po útokoch, 12. septembra 2001, nám televízia Markíza priniesla túto reportáž. Dnes večer s Anetou Paríškovou a Patrikom Švajdom. Dobrý večer. Dobrý večer. Mnohí ľudia v Spojených štátoch amerických sa boja, že včerajší deň sa stal začiatkom 3. svetovej vojny. Kritickou situáciou v USA sa dnes zaoberá Bezpečnostná rada OSN. Americká armáda je v stave najvyššej bojovej pohotovosti. Minister obrany Colin Powell dnes vyhlásil, že Spojené štáty budú reagovať, ako by išlo o akt vojny. Zatiaľ sa však na vojenskú operáciu nechystajú. Reportáž, ktorú odvysielala TV Markíza, určite znepokojila nejedného Slováka. Je pravda, že slovenské televízie sa pokúšali podať čo najaktuálnejšie informácie v tej dobe, ale treba si uvedomiť, že útoky z 11. septembra brutálnym spôsobom ovplyvnili médiá a politiku na celom svete behom pár hodín. Hneď po útokoch z 11. septembra sa začalo riešiť, kto to spravil a prečo to spravil. Má to nejakú spojitosť s bombovými útokmi na Svetové obchodné centrum z 80. rokov? Alebo sa skutočne jedná len o svätú pomstu Amerike a jej ľudu za ich politiku? To nás privádza k ďalšej téme. A tou témou sú samozrejme konšpiračné teórie o 11. septembri. Na 11. september sa teraz mnoho ľudí pozerá ako na sprísahanie, na inside job, na zámienku na vojnu, a už vôbec nie na teroristický útok. Prvá konšpiračná teória sa objavila na internete v roku 2001 len pár hodín po útokoch. A hovorila o tom, že na 100% sa musí jednať o vládnu misiu a o inside job. Ale čo keby vám poviem o konšpiračnej teórii z 11. septembra, ktorá sa ukázala ako pravdivá? Hneď po prvom náraze lietadla do severnej veže Svetového obchodného centra asi každý človek v New Yorku, ktorý vlastnil fotoaparát alebo videokameru, namieril svoj objektív na horiaci mrakodrap. Existuje nespočetné množstvo záberov, ktoré ukazujú hrôzy z toho dňa. New Yorkčania na vlastné oči videli, ako z budovy severnej veže vyskakujú a padajú ľudia. Jednému človeku sa však tento deň podarilo nakrútiť niečo tak desivé, že by to asi ukradlo úsmev každému, kto si robil kedy srandu z 11. septembra. Začal natáčať totižto len pár minút po tom, čo lietadlo nabúralo do severnej veže. A kde inde, než hneď pod severnou vežou. Natočil priamy dopad ľudí na betón, skokanov zo severnej veže, ktorí sa mali rozhodnúť, či uhoria zaživa alebo skočia. Tento kameraman natočil otrhnuté končatiny medzi troskami severnej veže, umierajúcich ľudí a spálené telá.
A samozrejme aj telá roztrhané na kusy. A k tomuto všetkému sa mu podarilo nakrútiť aj priamy dopad ľudí na Zem. Toto video sa objavilo na internete v roku 2015 a bolo tak extrémne grafické, že každá internetová stránka ho hneď banovala a odstraňovala. Nakoniec toto video zmizlo úplne. Video má dosť ironický a nevhodný názov LOL Superman. Nakoniec sa z tohto videa, ktoré kolovalo internetom, stala legenda, konšpiračná teória. Ľudia pomaly prestali veriť, že to video vôbec existovalo. Ľuďom to nedalo a snažili sa video LOL Superman priviesť k životu v podobe prerobenia v nejakej hre alebo v nejakom počítačovom programe. Odkaz na tieto prerobené verzie vám nechám v popise tohto videa. Poďme sa však pozrieť na zopár zaujímavostí o Svetovom obchodnom centre. Keď boli v 70. rokoch dvojičky otvorené a sprístupnené verejnosti, skoro hneď sa z nich stala turistická atrakcia. Newyorčania nemajú radi turistov a nemali ani v tej dobe. A v tej dobe nemali radi ani samotné Twin Towers. Originálni Newyorčania sa sťažovali, že v okolí Twin Towers je stále veľa turistov a že nikdy tam nemajú pokoj. Ďalej sa Newyorčania sťažovali, že veže sú príliš veľké, že veže blokujú výhľad na sochu Slobody a na rieku Hudson. Časom sa však tieto veže stali ikonou a Newyorčania si ich zamilovali. Tieto dve veže dokonca slúžili ako úžasný kompas, keď sa neviete orientovať v New Yorku. Severná väža ukazovala sever, južná väža zase juh. Dokonalé orientačné body, keď ste stratení v New Yorku. Kevin. 11. septembra 2001 bol veľmi veľký problém s komunikáciou. Nebolo by to preto, že bola preťažená sieť, ale bolo to preto, že často vypadávali telefóny a vypadával rádiový signál. Veškeré telefónne siete a signály mala na starosti totižto anténa, ktorá bola na severnej veži. Takže komunikovať v ten deň bolo naozaj obťažné. Takmer hneď po páde dvojčiek sa začalo uvažovať a diskutovať o tom, ako bude vyzerať nový symbol mesta na tomto mieste, na Ground Zero. Samotný Donald Trump bojoval za to, aby sa dvojičky postavili znovu. Tak ako boli, tehlu po tehle, len väčšie a pevnejšie. O ďalších návrhoch sa radšej ani nevyjadrujem, lebo vyzerajú naozaj zle a myslím si, že najlepší návrh, ktorý sme dostali, je teraz One World Trade Center. Otázkou zostáva, kedy bude postavená budova 2. Budova 2 stále nebola postavená. Celé tie budovy okolo areálu, okolo Ground Zero a okolo pomníka majú slúžiť metaforicky tak, že majú chrániť tie pomníky. Je pochopiteľné, že tento pomník sa stal turistickou atrakciou, no je zároveň aj smutné, že veľa mladých ani nevie, čo sa 11. septembra 2001 stalo. Ja ďakujem za zhliadnutie tohoto videa, dúfam, že sa vám páčilo. Ak sa vám páčilo, nahoďte like, nahoďte odber na môj kanál a teším sa na vás pri ďalšom videu.